Tak, milí diváci, ja by som vás rada privítala na Európskej noci výskumníkov. Je to náš 14. ročník a vítam vás teda v rámci programu Vedy bez hraníc na prednáške, prečo je dôležité šetriť energiou pre budúcnosť. A teda na začiatok by som teda uviedla pár takých technických záležitostí, aby ste vedeli, aký bude priebeh. Bude tu naša hlavná rečnička pani Kočanová a jej dve kolegynky s tým, že bude aj možnosť kladenia otázok počas celej prezentácie prostredníctvom Q&A, ktoré nájdete v spodnej líšte a pani vlastne Kotferová a pani Lešinská vám budú z pozadia odpisovať počas celej prezentácie. Taktiež po prezentácii budete mať možnosť zdvihnúť ručičku, čo tiež nájdete na spodnej lište, a budete mať možnosť nahlas sa pani rečničky opýtať nejakú otázku. Tento webinár je vysielaný aj live na online.nocvýskumníkov.sk a taktiež je streamovaný aj na našom Facebooku. Takže toto uvidia vlastne nielen registrovaní účastníci, ale aj ďalší diváci. S tým, že livestream prebieha 55 minút, avšak ak by bola diskusia, ďalšie otázky, ľudia, ktorí sú v tejto miestnosti, v tomto webinári, ešte budú mať chvíľku možnosť maximálne 30 minút diskutovať teda s dámami. Ja by som pomaličky prešla ešte k predstaveniu rečníčok. Prišli k nám teda vlastne takto online dámy z Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, ktoré pracujú na projekte Žiť energiou, kde poskytujú bezplatné poradenstvo. A teda budú sa venovať, teda hlavne pani rečníčka Slavka Kočanová sa bude venovať tejto tematike šetrenia energie. A prečo je to dôležité? To je hneď niekoľko dôvodov. Hlavne teda máme tu znečistenie životného prostredia, na ktoré má vlastne vplyv na globálne oteplovanie, úbytok lesa, ale aj naše zdravie, teda zdravie nás všetkých. A teda spoločne sa naučíme, aké jednoduché je začať šetriť energiou v našich domácnostiach a zamyslíme sa, že aký zmysel to má do budúcnosti. Chcem rovnako upozorniť, že bude možnosť zasúťažiť si o ceny prostredníctvom Q&A. Takže keď budete mať záujem, môžete správne odpovede a taktiež kontakt e-mailový alebo telefonický uviesť v odpovedi Q&A. Na tieto odpovede my nebudeme reagovať priamo v Q&A, aby sa nezobrazovala ďalším účastníkom, ale budú teda naše kolegynky tuto tých vidieť a budú ich registrovať a prípadne vám odpíšeme v čete, aby ste vedeli, že ste sa zúčastnili. Teda ja by som už rada prenechala slovo našej rečničke. Ja ju teda odovzdávam slovo a dávam jej slovo. Páči sa. Dobrý deň. Takže dnes, ako pani moderátorka spomínala, si povieme o tom, prečo je šetrenie energiou dôležité pre budúcnosť. Lenže skôr, ako začneme rozprávať o tom a odpovieme si na túto otázku, prečo je šetrenie energiou dôležité pre budúcnosť, je veľmi dôležité zamyslieť sa nad šetrením už teraz, v súčasnosti. Je to dôležité jednak z toho pohľadu, že keď sa spotrebuje menej energie, to znamená tepla a elektriny, ktoré využívame v našich domácnostiach, ušetria sa zdroje energie, o ktorých si povieme trošička neskôr. A tak si budeme šetriť aj naše životné prostredie. Tieto zdroje sa potom môžu využívať dlhšie a do vzdušia sa nám nedostanú nebezpečné látky. Ak sa pozrieme na slovo energia, čo je to vlastne tá energia? Energia je schopnosť konať prácu. Energiu potrebujeme na všetko okolo nás. Energiu potrebujeme na prepravu. Energiu potrebujeme na vykurovanie našich bytov, našich domov. Energiu potrebujeme na vykurovanie školy. Energia je potrebná aj na osvetlenie. Áno, na osvetlenie škôl, na osvetlenie našich rodinných domov a bytov. Energia je veľmi dôležité si tiež zapamätať, že je to
len mení svoju formu. To znamená, ak vás niekto niekedy bude presvedčať o tom, že energia vzniká alebo zaniká, dokážeme ju zničiť, nie je to pravda. Veľmi, veľmi dôležité je zapamätať si to, že tá energia mení svoju formu. A my ľudia dokážeme pretransformovať a premeniť tú energiu na užitočnú energiu. Ak si zoberieme pre nás ľudí, samozrejme aj pre vás deti, je veľmi dôležité si uvedomiť, že čo vám dodáva tú energiu na to, aby ste vstali z postele, aby ste sa učili, aby ste mohli ísť do školy. Vašim zdrojom energie je vlastne jedlo. Je to síce ešte zložité, ale podstata je tá, že tá chemická energia, ktorá je v tom jedle, sa premieňa, náš organizmus je tak úžasný, že dokáže premeniť tú chemickú energiu v jedle na energiu pohybovú, že sa môžete pohybovať a dokáže ju premeniť tiež na energiu, na ďalšie formy energie, nielen na túto. Áno, čiže dochádza k premene chemickej energie na pohybovú energiu a tiež z chemickej energie sa nám premení to na energiu tepelnú. Čiže je nám teplúčko. Ako som spomínala, energia je veľmi potrebná na vykurovanie a na osvetlenie. A hlavne tomuto, ako šetriť tou energiou pri vykurovaní a šetriť tou energiou pri osvetlení, sa budeme ďalej venovať. My rozlišujeme, totiž veľmi dôležité je zapamätať si a vedieť, že energetický zdroj je vlastne surovina, je to prírodný jav, z ktorého my dokážeme vyťažiť, získať užitočnú energiu. A my rozlišujeme na základe obnoviteľnosti dva druhy energie, a to neobnoviteľný zdroj energie a obnoviteľný zdroj energie. Najčastejšie používaným zdrojom energie v súčasnosti, v tejto dobe, sú neobnoviteľné zdroje energie. Ako môžete vidieť, tieto neobnoviteľné zdroje energie sem patrí zemný plyn, uhlie, ropa aj uran. Tieto neobnoviteľné zdroje už v samotnom názve majú, že sú neobnoviteľné. My ich nedokážeme obnoviť, ani oni sami sa nedokážu obnoviť, sú totižto vyčerpateľné. Čo je ešte horšie, pri spaľovaní týchto neobnoviteľných zdrojov energie sa nám uvoľňuje do ovzdušia veľmi veľa škodlivých látok. Znečistujeme si tak životné prostredie. Je potrebné tieto nevyčerpateľné zdroje, neobnoviteľné zachovať si pre budúce generácie. Pardon, tieto vyčerpateľné zdroje. Okrem týchto neobnoviteľných zdrojov vyčerpateľných poznáme aj obnoviteľné zdroje energie. Tieto obnoviteľné zdroje energie, v súčasnosti sa o nich veľmi často rozpráva, nazývajú sa tiež aj alternatívne zdroje energie. Veľmi často sa na nich pozabúda, treba o nich veľmi, veľmi veľa rozprávať. Tieto obnoviteľné zdroje energie totiž to sú čistejšie zdroje energie. Pri nich nevzniká také enormné množstvo znečisťujúcich látok ako pri neobnoviteľných zdrojoch energie. Tieto obnoviteľné zdroje energie sem patrí slnečná energia, vodná energia, veterná energia, energia z biomasy a tiež geotermálna energia a energia prílivu. Tuto môžeme vidieť pekne všetky tieto obnoviteľné zdroje, o ktorých treba veľmi často rozprávať. Je potrebné ich využívať o mnoho vo väčšej miere ako tie neobnoviteľné. A ak sa vás niekto opýta, čo znamená skratka OZE, už odteraz budete vedieť, že je to vlastne obnoviteľný zdroj energie. Čo sa týka využitia obnoviteľných zdrojov energie, my vieme využívať
tú slnečnú energiu a dokážeme premieňať tú slnečnú energiu na tepelnú vďaka zariadeniu, ktoré sa volá slnečný kolektor. Čiže toto je zariadenie, ktoré dokáže premieňať, ako som spomínala, tú slnečnú energiu obsiahnutú v slnku na tepelnú energiu, áno. A to zabezpečíme vďaka tomuto zariadeniu, ktorý sa nazýva slnečný kolektor. Ďalej dokážeme premieňať slnečnú energiu ešte na elektrickú energiu. Čiže nič sme nevyrobili, nič sme nezničili, len sme premenili tú energiu, ten potenciál, ktorý je v slnku, my sme ho premenili vďaka fotovoltickým panelom na elektrickú energiu. Čiže toto je také využitie slnečnej energie a premena tej slnečnej energie na tepelnú energiu vďaka slnečným kolektorom a na elektrickú energiu vďaka fotovoltickým panelom. Určite niektorí z vás ste sa už stretli s takýmito veternými turbínami a my opäť dokážeme fantasticky využiť jeden obnoviteľný zdroj, tú veternú energiu, práve na premenu tej elektrickej energie. Čiže vďaka veterným turbínam dokážeme premieňať tú pohybovú energiu vetra na elektrickú energiu. Ďalším úžasným, dá sa povedať, zariadením je vodná elektráreň. U nás na Slovensku je niekoľko vodných elektrární, určite ste poučuli o vodnom diele Gabčíkovo. A toto vodné dielo dokáže premieňať ten potenciál, ktorý je vo vode, čiže tú pohybovú energiu, ktorá sa nachádza v prúde vody, dokáže premieňať na elektrickú energiu. Okrem iného tiež dokážeme využívať energiu z biomasy a to tiež premieňať tú energiu, ktorá sa nachádza v biomase, na tepelnú energiu. Okrem toho, obnoviteľným zdrojom energie, ako som už predtým povedala, patrí aj geotermálna energia. Geotermálna energia je vlastne energia, ktorá pochádza z jadra našej Zeme a my ju dokážeme krásne využiť. Opäť premieňame tú energiu, ktorá je tá geotermálna energia, dokážeme ju premieňať na elektrickú energiu a na tepelnú energiu. Nič sme nevytvorili, nič sme nezničili. My sme len dokázali vďaka zariadeniam premeniť tú energiu geotermálnu na elektrickú a na tepelnú. U nás na Slovensku určite ste sa s geotermálnou energiou stretli, ani ste to možno nevedeli, ale využíva sa na rekreačné účely. Prevažne na rekreačné, ale sú aj výnimky a využíva sa aj na vykurovanie budov. Samozrejme, geotermálna energia sa využíva aj na elektrickú energiu, ale v súčasnosti na Slovensku nie je geotermálna elektráreň, skôr je rozšírená v zahraničí. Ale teraz poďme sa pozrieť na to, koľko dané spotrebiče. Ak by som sa vás kohokoľvek opýtala, aké spotrebiče máte doma, všetci by ste začali rozprávať. Máme mikrovlnku, máme žehličku, my máme chladničku. Tých spotrebičov, čo sú vlastne veľmi užitoční pomocníci, prospešní pomocníci našich domácnostiach, máme veľmi veľa. A tu je ten priestor na šetrenie elektrickou energiou. Aby sme sa naučili neplytvať tou elektrickou energiou. Pretože každý tento jeden spotrebič potrebuje prúd, áno, potrebuje prúdenie tej elektrickej elektriny, ktoré je zabezpečené vďaka týmto dvom zariadeniam, zástrčke a zásuvke. Ak by tieto dve zariadenia sa nekamarátili, tak potom by vlastne v súčasnosti žiaden spotrebič, ktorý potrebuje elektrickú energiu, nefungoval. Keby som sa spýtala, koľko z vás videli takýto štítok, veľmi veľa by odpovedalo kladne, pretože tieto energetické štítky sa nachádzajú v predajniach. Európska únia už viac ako 25 rokov je o toho, že zaviedla tieto energetické štítky,
sú veľmi prospešné, samozrejme, pretože každému spotrebiteľovi, to znamená aj vašim rodičom, tieto energetické štítky prezradia, koľko spotrebuje daný spotrebič elektrickej energie a nakoľko je úsporný. To znamená, že laicky môžeme povedať, koľko zožerie tej elektrickej energie. Vieme si potom vybrať ten správny spotrebič, aby nám tej elektrickej energie nezožral príliš veľa. Energetické štítky v marci roku 2021 čaká zmena. Budú vyzerať tak, ako môžete vidieť vpravo od čípky, ale to bude až v marci 2021. Čo je veľmi dôležité, tá farebnosť, tá farebná škála, farebná, sa nezmení. Tie šípky, jednoducho povedané, ktoré môžete vidieť na energetickom štítku, vám prezradia, ako som už hovorila, ktorý spotrebič, koľko elektrickej energie spotrebuje. Čiže aký je žrút, áno, koľko toho zožerie vysávač v našej domácnosti, koľko toho zožerie chladnička, to všetko vám prezradí práve tento energetický štítok. Možno, že niektorých z vás, rodičia, poprosili niekedy dávno, zatriete si Lego podľa farieb. No, žiarovky sú tie zatrieďovanie podľa farieb, dá sa povedať. Sú triedené však do energetickej triedy. Áno, ako môžete vidieť, sú tam zelené šípky, žltá, oranžová a červená. Platí také pravidlo, čím je tá šípka kratšia, a čím je zelenšia, tým je ten spotrebič, chladnička, žehlička, televízor, tým je ten spotrebič úspornejší. Čiže tie žiarovky sú tiež úspornejšie, čím je tá šípka kratšia a zelenšia. Ak si zoberieme spotrebiče v vašich domácnostiach a rozprávali by sme sa o tom, ktorý spotrebič viac zožerie. A porovnali by sme si sušičku a práčku, tak tá sušička samozrejme zožerie o mnoho viac elektrickej energie ako práčka. Je to síce super pomocník, ale treba s ním zaobchádzať s tou sušičkou správne a podľa pokynov, ako je v návode. Ak si porovnáme chladničku a práčku, tak väčším žrútom je chladnička ako práčka. Áno, pretože tá chladnička je v prevádzke 24 hodín, 365 dní, áno, čiže celý rok. Ak by sme si porovnali, koľko toho zožerie žehlička a koľko toho zožerie vysavač, samozrejme väčšiu spotrebu a väčším žrútom domácnosti je žehlička. Ak by sme si porovnali elektrický varič a porovnali by sme si rýchlovarnú kanvicu, tak rýchlovarná kanvica to zožerie menej ako elektrický varič. Je diskutabilné, ktorej domácnosti je väčším žrutom televízia alebo počítač, ale ak máte televízor pustený ako kulisu, beží vám od rána do večera, niekedy aj v noci, no je väčším žrútom, pokiaľ nie je nejaký super extra energeticky úsporný, tak ten televízor je väčším žrútom, ako je samotný počítač. Možno ste niekedy počuli pojem standby režim. Ak nie, jedná sa o pohotovostný režim. To znamená, že jednotlivé spotrebiče nevykonávajú síce svoju hlavnú funkciu, ale oni ako keby spali a oni počas toho žerú, čiže spotrebovávajú elektrickú energiu, hoci nie v enormnom množstve, ale len trocha. Taký samotný jeden spotrebič, ak máte v domácnosti, ktorý je v standby režime, nie, to sa vôbec nedá porovnať s tou spotrebou, ktorú máte pri zapnutých, samozrejme. Ale ak by ste sa prešli po vašom byte, po vašich izbách v rodinnom dome a spočítali si, koľko máte takýchto spotrebičov v standby režime, čiže v tom pohotovostnom režime, môžeme povedať jednoducho v spiacom režime, tak by ste sa čudovali, že vám to niekedy spraví ročne. Ak necháte 5-6 takýchto
spotrebičov v stand-by režime spraví aj niekoľko 100 eur, áno, alebo 140 eur. Čiže ak odchádzate na dlhšiu dobu a máte takýchto spotrebičov vo vašich domácnostiach aspoň 5, je potrebné zabezpečiť, aby pri odchode neboli v stand-by režime. Áno, aby ste ich nenechávali v tom stand-by režime, pretože zbytočne žerú, zbytočne spotrebovávajú tú elektrickú energiu. Samozrejme, chladnička, tá, ak v nej máte nejaké v mrazáku veci, nie, ale týka sa to mikrovlniek, počítačov, televízorov. A teraz si môžeme povedať a naučiť sa, ako vlastne neplýtvať elektrickou energiou v našich domácnostiach. Určite vás rodičia upozorňujú, zhasni to svetlo, prečo si zasa nezhasol. Zabúdate, a veľmi často sa vám stáva, že na chodbe nezhasnete svetlo. Nevadí. Existujú totižto pohybové senzory. Tie sa zapnú, keď do miestnosti vôjdete, a vypnú sa, keď túto miestnosť opustíte. Aj takto sa dá šetriť elektrická energia v domácnostiach, ak je niekto zabudlivý a zabudne to svetlo na chodbe zhasnúť, odíde do školy, odíde do práce a to svetlo tam ostane svietiť celý deň. Po skončení tejto prednášky pokúste sa prejsť po všetkých izbách a pozrieť sa, aké žiarovky využívate. Ja predpokladám, že tú klasickú, ktorá je preškrtnutá, už nevyužívate a skôr využívate tie ďalšie, také tie špirálkové, kompaktné alebo LED žiarovky. Je totižto potrebné naozaj zabezpečiť výmenu všetkých starších typov, ktoré sa už nevyrábajú, a zabezpečiť tú výmenu za LED žiarovky. Divili by ste sa, koľko elektrickej energie sa týmto ušetrí. Aj keď tá investícia z počiatku je vyššia, ona sa čoskoro vráti. Vypínajte televízor a počítač, keď ich nepoužívate. Ak máte taký zlozvyk, že spoločne jedávate a v pozadí je pustený televízor, začnite vypínať ten televízor a nepoužívajte ho ako kulisu. Je to tiež možnosť, ako prispieť k tomu, aby sme šetrili elektrickou energiou už teraz. Po nabití telefónu veľmi často sa stáva určite aj u vás doma, že necháte nabíjačku v zástrčke a s telefónom odídete do ďalšej izby. Po nabití telefónu vyberte aj nabíjačku, pretože aj cez túto nabíjačku prúdi malilinké množstvo energie. Zistite, koľko elektriny spotrebujete, keď sa hráte na počítači. Existujú prístroje, je to merač spotreby elektrickej energie. Začnite sa zaujímať o to, koľko sa spotrebuje elektrickej energie pri tom, ako vy hráte hru. Rozumnejšie a zdravšie pre vás bude, ak sa vonku pôjdete zahrať, ak si pôjdete zašportovať, vybehnete na kolobežku, zahráte si futbal. Je to jednak prospešné pre vaše zdravie a taktiež aj pre peňaženku rodičov, pretože veľmi veľa sa spotrebuje práve pri hrách na počítači, niekoľkohodinových hrách. Tiež si na noc nevypínate mobil, nechávate ho zapnutý. Odporúčame vám nastaviť si režim lietadlo, ktoré šetrí vašu batériu. Pri čítaní v posteli je rozumnejšie, ak budete svietiť len malou lampou. Nepotrebujete svietiť v celej izbe a mať porozsvecované všetky svietidlá, ktoré tej izbičke sa nachádzajú. Naozaj postačuje malá lampa na to, aby ste si prečítali obľúbenú knižku. Pri varení odporúčame zohriať v rýchlovarnej kanvici len toľko vody, koľko naozaj potrebujete. Pretože potom zbytočne, čím viac zohrejete tej vody, tým spotrebujete väčšie množstvo elektrickej energie a dokonca potom zbytočne plýtvate vodou,
ktorú vylejete do drezu. Neodkladajte do chladničky teplé hrnce. Chladničke sa to nepáči. Radšej nechajte, a ak vidíte aj rodičov, že dávajú do chladničky takýto teplý hrniec, upozornite ich. Pretože aj týmto sa plitvá tou elektrickou energiou. Tá chladnička potrebuje viacej a viacej tej elektrickej energie, aby sa opäť vychladila. Takže hrniec nechať pekne vychladnúť a až následne ho vložiť do chladničky. Chladnička sa nekamaráti ani s radiátorom, ani so sporákom, ba dokonca ani s umývačkou riadu. Mali by byť dostatočne vzdialené, aby potom nedochádzalo tiež k tomu, že tá chladnička začne spotrebovávať viac elektrickej energie. Predtým, ako sa rozhodnete vybrať si niečo z chladničky, rozmyslite si, čo chcete a cielene si to vyberte, ak to chladničke je. Uniká totiž to veľké množstvo chladu von a dovnútra do chladničky sa dostáva teplo. Opäť potrvá dlhšiu dobu, kým chladnička bude mať tú správnu teplotu a vychladí sa a spotrebuje sa pritom opäť veľké množstvo elektrickej energie. Čiže vopred predtým, ak si idete niečo vybrať do chladničky, porozmýšľať, čo chcete, ak to tam je, otvoriť, zobrať a nie pozerať do chladničky ako na televízor, že čo si dnes vyberiem. Niektorí z vás ste určite počuli, čo je to tlakový hrniec. Nazýva sa tiež aj papiňák, kuchta. Tí, ktorí ste o tom nepočuli, tak je najvyšší čas, aby sa pre vašu domácnosť zabezpečil, pretože je to veľmi úsporný pomocník vo vašej domácnosti. Polievka sa v takomto tlakovom hrnci zohreje o mnoho skôr. Je to samozrejme, keďže je vyšší tlak, zvýši sa aj teplota a to jedlo sa nám uvarí rýchlejšie, čiže sa nám skráti tá doba a skráti sa nám aj tá spotreba tej energie, ktorú práve na to varenie využívame. Povedali sme si, ako je, alebo naučili sme sa, ako šetriť elektrickou energiou. Ale je potrebné šetriť aj teplom. Najviac energie sa v školách a samozrejme aj v našich domácnostiach spotrebuje práve na vykurovanie. Budovy sa zateplujú tepelnou izoláciou a vymieňajú sa okná nie preto, aby tie budovy boli krajšie, aby stavbári mali prácu, ale hlavne z toho dôvodu, aby z nich neunikalo teplo, aby sme šetrili tým teplom. Slnečnú energiu vieme využívať, ako som už spomínala, aj na výrobu tepla, konkrétne teplej vody a vykurovanie domu. Zariadenie na výrobu tepla zo slnečnej energie je slnečný kolektor. Odporúčaná teplota vo vašej detskej izbe je 21 stupňov. A teraz si poďme povedať a naučiť sa, ako neplitvať teplom v našich domácnostiach. Ako som už spomínala, odporúčaná teplota v detskej izbe je 21 stupňov. Ako môžete vidieť, tuto je na teplomeri 26 stupňov. Pre zdravý spánok je dokonca odporúčaná teplota 18 stupňov. To znamená, ak máte doma teplomer, skúste premerať teplotu, či vaša izba, prípadne aj celý dom, byt, nemá horúčku. Je to plitvanie, zbytočné plitvanie teplom. Kúrenie pustené naplno, pootvorené okno, myslíte si, že je to správne? No nie, toto nie je správne. Je to tak, ako keby ste von oknom vyhadzovali peniaze. Veď za to teplo, ktoré uniká tým otvoreným oknom, sa predsa platí.
Naozaj, ako keby ste vyhodili peniaze von oknom. Veľmi dôležité je, ak cítite potrebu, že do izbičky by mal vstúpiť čerstvý vzduch. Otvorte okna, ale zabezpečte, aby boli stíšené, vypnuté, laicky povedané, radiátory. Vetrajte krátko, intenzívne. Áno, a takýmto spôsobom, niekoľkokrát do dňa. Šetrí sa taktiež energia. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že v nevyvetranej miestnosti, kde máte nevyvetranú, sa nazhromažďujú škodliviny. Tieto škodliviny sú napríklad oxid uhličitý, vlhkosť. A ak budete postupovať správne, to znamená, že intenzívne, krátke a časté vetranie vám zabezpečí, že budete mať to zdravé prostredie v izbe a možno sa z izby vysťahuje aj COVID. Ak odchádzate na dlhšie, nemyslí sa tým napríklad na dovolenku, na týždeň, ale na mesiac, vyslovene na dlhú dobu, nikdy kúrenie nevypínajte úplne. Pretože sa môže stať, že sa vám do izby nasťahujú plesne. Veľmi podstatné zapamätať si, nemať na termoregulačnom ventile nulu. Čiže môžete vidieť túto na obrázku, že je krásne na nule. Toto je nesprávny postup, pretože spôsobuje, ako som už spomínala, plesne. A tie ťažko dostanete už potom z vašej izbičky. Pri odchode na dovolenku, týždňovú dovolenku, skontrolujte, či máte termoregulačný ventil nastavený na stupni číslo 2. Toto je ten správny postup, ako zabezpečiť optimálnu teplotu a zároveň aj šetriť energiou, čo sa týka toho týždňa. Nevypínať úplne, odchádzame na týždeň preč, dať na stupeň číslo 2. Radiátor prekrytý čiapkou, oblečením, zabarikádovaný, áno, prisunutý nábytok. No nedivte sa, že potom máte v izbe chlad. Ten radiátor, ktorý je poprekrývaný, zatienený, nevykonáva tú svoju funkciu, ktorú by mal. A toto je nesprávne. Takto by to nemalo byť. Nikdy nezakrývajte radiátor závesom, oblečením, nábytkom. Vždy musí byť zabezpečené pekné obtekanie toho radiátora. Najlacnejšie vodu zohreje solárny kolektor, ktorý tu bol už niekoľkokrát spomínaný. Áno, je to využívanie obnoviteľného zdroja na to, aby sme premenili tú slnečnú energiu zo slniečka na tepelnú energiu. Áno, to je prakticky príklad toho, ako vieme využívať tú slnečnú energiu na naše radovánky. Ak vám rodičia dovolia, vyberajte s rodičmi zdroj tepla práve taký, ktorý využíva obnoviteľné zdroje energie. Ak vás prízvu k tomu, alebo pokiaľ nie, tak sa zaujímajte. Rozhodli sa rekonštruovať, zbadáte, že riešia vykurovanie, riešia, ako zabezpečiť ohrev teplej vody. Začnite sa o to zaujímať. Apelujte na to, že je potrebné využívať obnoviteľný zdroj energie, pretože tie obnoviteľné zdroje sú, už ako samotný názov hovorí, obnoviteľné, nevyčerpateľné. Doposiaľ sme si povedali to, že je potrebné šetriť elektrickou energiou, ako šetriť teplom, ale je potrebné šetriť aj vodou. Najväčší úsporný pomocník vody v domácnostiach
je aj takáto páková batéria. Keď si porovnáte sprchovanie alebo vaňový kúpel, ak sa sprchujete 5 minút, miniete 50 litrov vody. Ale ak sa sprchujete, teda ak sa kúpete vo vani, miniete aj 150 litrov vody. Čiže naozaj, tuto je to obrovský rozdiel a je potrebné uprednostňovať to sprchovanie pred kúpeľom. Postup, ako správne ušetriť pri ručnom umývaní, je umývať riad v napustenom drese. Nikdy nie pod tečúcou vodou. Je to plytvanie jednak tej vody. Ak umývate pod tou teplou vodou, tak dokonca aj plytvanie tou energiou, ktorá bola vynaložená na ohriatie tej teplej vody. Takže poďme si teraz povedať, ako neplytvať vodou. Malé bábätka sa kúpu, to je v poriadku. Väčšie deti by mali uprednostňovať to sprchovanie. Dajte si radšej krátku sviežu sprchu na miesto vane. Ako som už spomínala, 5-minútové sprchovanie je rozumnejšie ako kúpanie vo vani, ale skúste si nacvičiť, ako môžete vidieť tuto na obrázku, skúste si nacvičiť 2-minútové sprchovanie. Pokúste sa dnes večer odstopovať, či vám to pôjde. Budete mať dobrý pocit, že ste čistí a že ste ušetrili vodou a vlastne aj tou energiou, ktorá bola použitá na ohrev vody. Čiže nezabúdať a poctivo večer nacvičiť 2-minútové sprchovanie. Opraviť vodovodné kohútiky, aby nekvapkali, je veľmi dôležité. Ani si neuvedomujeme, že z takýchto kvapkajúcich vodovodných kohútikov nám niekedy týždenne môže uniknúť aj viac ako niekoľko tisíc litrov vody. Čiže po skončení tejto prednášky pokojne choďte odkontrolovať, či všetky kohútiky sú v poriadku, nekvapkajú, ak kvapkajú. Upozornite rodičov, aby ich dali opraviť, pretože je to plytvanie tou vodou, aj tou energiou, ktorá bola vynaložená na ohrev tej vody. Neplytvajte teplou vodou pri umývaní riadu, ako som už hovorila. Je veľmi dôležité porozmýšľať, čiže pod tečúcou vôbec, na pustenom drese áno, ale čo ak máme umývačku riadu? Využite radšej tú umývačku riadu ako to umývanie v napustenom drese. Nenechávajte zbytočne tiecť vodu. Je to tiež plytvanie tou vodou, je to plytvanie tou energiou, ktorá bola vynaložená na ohrev tej teplej, na tej studenej vody. Čiže naozaj nenechávať zbytočne tiecť vodu ani pri obyčajnom umývaní zúbkov, napustiť si vodu do pohárika, zatvoriť a umývať zúbky. Ešte si povieme, ako neplytvať energiou, keď potrebujeme chladiť. V horúcom lete vetrajte nad ránom alebo v noci. Nikdy nenechávajte otvorené to okno do korán. Áno, naozaj, len nad ránom, len v noci. Keď je vonku veľmi silné slnko, áno, počas letných dní, zatiente si okno, aby vám izba nebola prehriať, aby sa vám izbička neprehriala. Ano, zabezpečíte si tak pohodlie. Tienenie tiež šetrí energiou. Ako správne spustiť klimatizáciu? No najskôr pozatvárať všetky okná. Nie takto, ako je to tuto na obrázku. Máme otvorené okno, spustíme si klímu.
Najskôr pozatvárajte všetky okná, až potom spustite klimatizáciu. Toto je ten správny spôsob, ako využívať tú klimatizáciu počas horúcich letných dní. A teraz na záver, prečo teda šetriť energiou aj do budúcna? No, fosílne palivá, ako je uhlie, ropa, som spomínala, že sú vyčerpateľné. Ich plytvaním si znečisťujeme životné prostredie. Urýchľujú sa nám klimatické zmeny. Tie klimatické zmeny veľmi zle vplývajú jednak na nás ľudí celkovo, ale vplývajú zle aj na životné prostredie. Čiže využívanie tých fosílnych zdrojov spôsobuje znečisťovanie životného prostredia, to globálne oteplovanie. To šetrenie energie prispieva k čistejšiemu ovzdušiu a k nášmu dobrému pocitu, že sme ušetrili energiu. Do budúcna je naozaj potrebné eliminovať využívanie tých vyčerpateľných zdrojov, neobnoviteľných zdrojov, to znamená ropy, zemného plynu, a častejšie využívať obnoviteľné zdroje energie. To znamená slnečnú energiu, veternú energiu, vodnú energiu, geotermálnu energiu. Využívať omnoho viac v budúcnosti, ako sa využíva teraz. Využívame, začali sme ju už využívať, ale treba ju využívať omnoho viac, tie obnoviteľné zdroje energie, ako sa využívajú v súčasnej dobe. Čiže ja ďakujem za pozornosť a teraz by sme vám položili otázku, ktorú sme si na vás, pre vás prichystali. Či viete, koľko minútové sprchovanie je správne, aby ste nemíňali viac vody a tepla na jej zohriatie? Bude to 5 minút, alebo to budú 2 minúty, 4 minúty, 3 minúty? Čiže ja vás veľmi pekne poprosím, aby ste teraz odpovedali a kolegynky to budú vyhodnocovať. Z mojej strany všetko. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Verím tomu, že sa z vás stanú pátrači a doma sa budete zaujímať o to, koľko elektrickej energie sa spotrebováva, koľko energie sa míňa na vykurovanie. A budete sa snažiť šetriť tou elektrickou energiou, tepelnou energiou, budete sa snažiť šetriť vodou a budete sa takisto snažiť šetriť alebo správne využívať a používať to chladenie vo vašich domácnostiach. Dobre, ďakujem pekne. Ja chcem ešte raz upozorniť účastníkov, že zapojiť do súťaže sa môžu, ak nám správnu odpoveď pošlú do Q&A aj s kontaktom na seba a následne my ich kontaktujeme a zašleme im výhru. Chvíľočku ešte počkáme, že či sa nejakí účastníci prihlásia s nejakou otázkou na vás, pani Kočanová. A uvidíme teda. Vidím, že sa nám tu rozbehli odpovede trošku v čete. Ešte raz vás chcem poprosiť, ak viete správnu odpoveď alebo si chcete tipnúť, prosím, napíšte to aj s kontaktom na vás, buď telefónne číslo alebo e-mail do Q&A. Už vidím, že tu prvé odpovede naskakujú, avšak je to odoslané anonymne. Takže prosím, ak môžete, odpovedzte, no vidím, že už sa to darí. Na tieto odpovede nebudeme reagovať. Tie, ktoré sú s otázkou, samozrejme budeme. Vidím, že tu je hneď prvá otázka. Ako veľmi je na Slovensku v domácnostiach rozšírené používanie slnečných kolektorov, pani Kočanová? V súčasnej dobe využívanie slnečných kolektorov je pomerne
dosť využívané, nakoľko beží aj podpora od roku 2015 s názvom Zelená domácnostia. Je to práve na to, na tú podporu obnoviteľných zdrojov energie a tie slnečné kolektory spadajú do obnoviteľných zdrojov energie, takže je to už rozšírenejšie, ako keby sme sa rozprávali o nejakom roku 2008. Ďakujem pekne. Ja tu ešte informujem vaše kolegynky, že nevadí vlastne, keď aj nám účastníci neposielajú e-maily k súťažnej otázke, lebo ja vlastne e-maily... Áno, lebo ste žiadali. Áno, áno. Dobre. Ešte tu ďalšia otázka vidím. Dobrý deň, ja by som sa chcela spýtať, ako to vidíte s energiou v domácnosti a celkovým šetrením energie v budúcnosti, keď sa dostanú viac auta na elektrický pohon a ľudia si budú dobíjať doma batérie. A ešte by som sa chcela spýtať, ako je to na Slovensku koľko energie a vyrobí, koľko energie a koľko sa vyrobí teda s obnoviteľnými zdrojmi. A tretia otázka, či chodíte takto rozprávať aj pre deti do škôl, je áno, super chodím. Takto šíriť myšlienku šetrenia. Takže prvá otázka bolo, že ako to vidíte s energiou v domácnosti a celkovým šetrením energie v budúcnosti, keď sa dostanú viac auta na elektrický pohon, teda s tým dobíjaním baterky. No, nakoľko sa jedná o rozsiahlejšiu otázku a odpoveď by nebola zhrnutá v jednej, dvoch vetách, odporúčim kontaktovať nás na bezplatnej linke 0800199399, prípadne dá sa dohľadať aj mailový kontakt. Čiže v tomto prípade by som poprosila zavolať na našu bezplatnú linku. Uh-huh. To bolo s tým šetrením a dobíjaním batérie, ale tiež batérie. Vlastne, či viete, koľko energie sa vyrobí tými obnoviteľnými zdrojmi momentálne? Veľmi prehľadná. Samozrejme sú, dá sa k tomu dostať a aj v rámci zelená domácnostia, aspoň v rámci zelená domácnostia máme takú štatistiku, je tam stav čerpania, je tam presne koľko tých obnoviteľných zdrojov, čo sa týka len zelenej domácnosti, áno. Takže je takýto zdroj, dá sa k tomu dostať. Ja sa vás chcem spýtať, či sa niektoré z týchto informácií dajú dohľadať aj na web stránke prípadne. Samozrejme. Máme vytvorenú, máme našu stránku www.sia.sk, kde sú samozrejme všetky, aj zelená domácnostia, náš projekt Žiť energiou, čiže všetko sa tam dá dohľadať. Máme veľké množstvo publikácií práve o tom šetrení v domácnostiach elektrickej energie, vykurovania, spotreby toho tepla, takže všetko je na webe. Keby sa nedostali teraz k odpovedi, tak si vedia nájsť na vašej web stránke vlastne v nejakých brožúrkach alebo nejakých materiáloch odpovedať. Áno, keď napíšu, bude im odpovedané, ak zavolajú, bude im tiež odpovedané. Ešte tam padla jedna otázka, či chodívame na školy s touto prednáškou. Áno, chodívame. Tiež je to na tej stránke, na ktorých školách sme už boli. Lebo je veľmi dobrá spätná väzba od tých žiakov, takže povedomie medzi žiakmi je naozaj takéto prvoradé, pretože oni prídu domov a hneď upozorňujú tých rodičov, že vypníme si televízor, vypníme si ten počítač. Máme takúto spätnú väzbu, že to naozaj funguje. Ak sa im odprednáša takáto prednáška, tak oni potom prenášajú to aj do domácnosti. To je perfektné, lebo vlastne teraz vidíme, že aj teda ja vidím v svojom okolí, že naozaj aj deti v predškolskom veku, aj v školskom veľakrát sú múdrejšie, čo sa týka šetrenia energie, aj recyklovania a podobných vecí, ako my dospeláci. Tú tak, osvetu je treba robiť. Dokonca my chodívame aj do škôlok. Dobre, ja sa pozriem ešte prípadne do chatu, či neodzneli nejaké otázky aj tam, ak mi dovolíte.
Dobre, vidím, že už to aj vaše pani kolegynky odpovedali aj v čete na zvedavé otázky. Dobre. Sú šikovné. Dobre. Tieto vlastne všetky otázky my si ukladáme a aj odkladáme vlastne správne odpovede, aby sme vás vedeli teda odmeniť, pokiaľ ste správne odpovedali. Ja to ešte zaznamenám pre istotu, aby sa nám nestratili. Výborné. Dobre, tak ak nebudú ďalšie otázky a diskusia sa ďalej nerozvíja, tak vám veľmi pekne ďakujem, pani Kočanová, aj vašim pani kolegyňam. Pani, ďakujeme. Veľmi som rada, že ste sa zúčastnili v rámci tejto našej online verzie Noci výskumníkov. A teda teším sa aj do budúcna na ďalšie naše interakcie s vašou spoločnosťou. Ďakujem veľmi pekne. A my ďakujeme. Dovidenia. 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 Ďakujeme.